Ďakujem chrámovému Krutovskému speváckému zboru, ktorý nás doprevádza dnešným celým večerom za prednesené skladby. Najdôstojnejší pán biskup, vážený pán farár, pán kaplán, vážený pán primátor, pán prednosta, ostatní hostia. Dovolte, aby som vás privítala na dnešnej mimoriadnej udalosti. V meste Vrútky dňa 19.7.2005 uznesením číslo 5/2005 bolo schválené čestné občianstvo pánu biskupovi monsignorovi Tomášovi Galisovi za dlhoročnú pastoračnú činnosť pri príležitosti 55 narodenín. Monsignor Tomáš Galis prežil detstvo a mladosť na Vrútkach. Po skončení štúdií na Civilnokrvskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave pôsobil ako kaplán v Hriňovej a Brezne. V 1990 sa stal generálnym vikárom Banskobystrickej diecézy, neskôr dekanom a správcom farnosti v Banskej Bystrici. Od roku 1990 ustanovený za rektora kňazského seminára svätého Františka Xaverského a moderátora Teologického inštitútu v Banskej Bystrici Badine. V roku 1995 dosiahol licenciát z teológie na Pápežskej teologickej akadémii v Krakove. V roku 1997
Obhájil doktorát v odbore pastorálnej teológie na Cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Je členom vedeckých rád viacerých univerzít a členom 3 zahraničných odborných orgánov v oblasti pastorálnej teológie. Významná je aj publikačná činnosť. Výstupy z oblasti pastorálnej teológie publikuje v domácich a zahraničných odborných periodikách. To je krátka charakteristika. Teraz prosím pána primátora, aby udelil monsignorovi Tomášovi Galisovi čestné občianstvo. Pamätný list k udeleniu tohoto čestného občianstva. A tento rok, keďže ľudky toľko razy bolo dneska povedané, si pripomínajú prvú písomnú zmienku 750. výročie, tak udelujeme takéto pamätné plakety. Čestné občianstvo je udelené jednému človeku, vám, pán biskup. Myslím si, že si ho práve zaslúžite. Takže o zápis do pamätnej knihy mesta. Ja by som možno pán primátorovi tiež, keďže ja viem, že si to nejako nezaslúhujem, ale už som biskupom katolíckej cirkvi a som aj čestným občanom, tak nech to je aj voľakde priestor tohto úradu, že ste udelili občianstvo, čestné občianstvo mne, za čo naozaj ďakujem zastupiteľstvu, ale aj pán primátorovi a všetkým, ktorí sú. Teším sa z toho, no a to, čo som už povedal, že skôr tak chcem popriať, aby budovaním tých dobrých vzťahov, pekných vzťahov ste naozaj rástli, alebo sme rástli, lebo patrím už tak naozaj medzi vás, aby sme boli tak trošku hrdí jeden na druhého, aby sme sa tešili z toho, že jeden s druhým budeme sa dvíhať, budeme si pomáhať, lebo vo veľkosti každého jedného z vás je veľkosť nás všetkých, aj tohto mesta. Takže vám prajem, aby ste nikdy neboli trochári, ale aby ste boli veľkodušní, aby ste boli, aj keď viem, že v ľudkách sa všeličo v minulosti rozprávalo, aby ste boli teraz hrdí na to, že ste Brútočania, a možno aj preto, že chcete byť viac ľuďmi, ktorí majú oči otvorené pre druhých. Ďakujem vám pekne. Dokáže potom zariť. Ktorí ste sa zúčastnili týchto krásnych oslav. Prajeme vám príjemný zbytok večera a pozývame vás všetkých na ďalšie podujatia, ktoré máme organizované v rámci 750. výročia nášho mesta. Ešte raz vám všetkým ďakujem. Pán Boh.